Kde si bol? Bol som nakúpiť. A už máme nakúpené, môžeme ísť. Čo si kúpil? Kúpil som plyn do plukania. Počkaj, plukanie. To je avivaž po poľsku. Hej! Plyn do plukania. Správa môžeš. Nie. Nie za čo? Nie iba nie za. Alebo sere. Si to rozviedol. Sere? S radosťou. Žore by sa nemal hovoriť není za čo, ale s radosťou. Každopádne vítam v novom videu. Sme s Markusom na ceste do Kešic. Priamo z Martina. Skade obidvaja pochádzame. Konajú sa dneska veganské hody, na ktoré sme takisto ako na tej bratislavskej pozvaní ako kuchárske programové live show, tak sa to hovorí? Oh yeah. Oh yeah. Takže máme kufor nabitý potravinami, teda z polovice, ešte musíme niečo dokúpiť. A z polovice hrncami. Takže sa budeme musieť zastaviť niekde možno v Poprade Prešove, alebo v finálnej destinácii Kešice na nejaký jemný nákupik. Ja musím kúpiť ňoky, lebo v celom Martine boli dve byly. Jedna bola v Priore, ktorý predávali, a druhá je v takom mini centre, viac menej nakupnom, a mali iba 3 balenia ňokov. Čo je absolútne nefamózne, vôbec to nefamózne, je to dosť trapné. Mne sa stáva tento problém so sojovými kockami. Košiciach som ešte nikdy nebol, nikdy v živote. Najďalej som bol v Poprade. Takže toto bude moja veľká premiéra, teším sa, Košice sú že vraj veľmi pekné mesto. Aj keď asi nie je také pekné ako Martin, robí si srandu, Martin je čiera, ale že je to pekné, takže sa teším, uvidíme. A spievajú sú fontánu, som rád, si ju nahrám. To bude ako intro do tohto videa. A ty už si bol v Kešiciach? Koľkokrát? 4, 5. 4. Svetobežník. Tá nie. Čakaj, do tohto pustím tú pesičku. Tá nie. Ale iba asi 20 sekúnd, lebo ináč. Aj to je veľa. Každopádne sme za autobusom z Martina. Ale krásne hory, pozri sa. Malá Fatra. Sa vždy cítim tak veľko lepo, keď vidím tieto hory okolo seba. Som z toho úplne taký rozcítený a som taký hrdý. Hrdý Slovák. Srdce ti plesá? Úplne. Pozri ten opar. Tyko jasné, návia. Čo ti? Hej. Keby sme mali okno čisté aspoň. Vidíš tú čmuhu na nás? What is this, Markus? What is this? Raz, dva, tri, skúška mikrofónu. Je 9 hodín, 10 minút. Nachádzame sa pri Tatrách, pozri na to. Nie, to je Markus, na to nepozrieme, tam sú Tatry. Vedľa mňa šofruje Markus, plný entuziasmu a dobrej nálady predviesť tú najlepšiu kuchárskú show v strednej Európe. Yeah! Yeah! Ideme do tunela, pozri na to. Taký krátky tunel. To je taký most. Je most pre zvieratá. Most pre zvieratá. Ty aký dlhý, to muselo stať milióny eur. Milióny eur. Čo hovoríš, Markus, na mosty pre zvieratka? Sú vegánske. Tomu niečo povedať. Takými utrapami sme prišli do Košic, kde som musel nakúpiť toľkoto balíkov ňokov. Našťastie som bol veľmi príjemne prekvapený, pretože mali asi 8 balení, čo sa väčšinou nestáva. Maximálne som zatiaľ zažil 6, aj tu v Bratislave. Každopádne, kúpili sme teda v tejto bile
sme kúpili všetky ňoky. Markus má všetko, aj má všetko. Musíme sa teraz iba dopraviť na nejaké námestie. Aké? Proste do kina Úsmev, kde sa konajú dnešné vegánske hody košické. Na nešťastie tu prebieha košický maratón mieru. Najstarší maratón v Európe, ak dobre viem. Tak mám dobré info a polka cest je zablokovaných, takže nevieme presne kade máme ísť, ani presne kam. Je to jemne poznášajúca skúsenosť, pretože nás akurát vedie navigácia rovno, ale pred nami je kopa bežiacich ľudí a zatára sa. No nejebne ťa? No povedz. Zase nás policajti, že máme stať. Pravdepodobne budeme môcť prejsť, ale až keď všetci dobežia. Dobrý. Dobrý. Kino Úsmev. Teraz stať ani neprejdete, musíte sa otočiť. Dobre, musíme sa otočiť na alternatívnu cestu, ktorá bude zložitejšia. Base nás trošku sklamal. Zase nás vedie tou istou cestou. Takže skúsime Google. Don't think it will help. Za 20. Takže... O štvrť mám začať, nie? Kedy? O štvrť? To nesíjaš, kamo. Každopádne sme v Košiciach, našli sme to tu. Po strasti plnom hľadaní parkovacieho miesta, kde je všetko na rezidentskú kartu, alebo pre, jak sa to povie, vozičkárov. Chceš tomu niečo povedať, Markus? Som odhodlaný sa nevzdať, takže ideme do toho. Počuť, ja som počuť len to tvoje motivačný preslov a som absolútne namotivovaný. Markus akurát odpálí. Vyzerá nejak takto. Pečú sa preto, aby vlastne v nich zostala tá chuť, aby neboli gumové, aby mali správnu konzistenciu. Pretože sojové kocky vlastne bežne, keď sa uvaria, tak... Nakrájame šalotku a rozdrvíme cesnak. Nasekáme to tak na trošku jemnejšie. Nie som úplne zvyknutý na tento nôž, takže to nevyzerá tak profesionálne. Ale keď sa doma veľmi snažím, tak to vyzerá. A doma ma nikto nevidí, takže by som mal tu sa veľmi snažiť, že? Čo poviete? Ešte kým to zamiešam chvíľku, potrebám, mám pocit. Tak máš plný hrniec, no. Akože vodne to celkom dobre, musím uznať. Viem, že seba chvála smrdí, ale... Toto vonia. Recenzia na Lukášove ňoky sú veľmi fluffy. Mm-hmm. Neviem, ja som nemala ešte takéto fluffy ňoky. Okay, nadýchané sú, šťavnaté, veľmi dobré sú. Jednoduché, staromládenecké jedlo, ako Lukáš hovorí. Veľmi dobré. Všetky čakajú v rade, čo som to zhodnotil. Nejakou rozvitou vetou. No, rozvitá veta. Ale to slovce niekedy je viac než to slovce. Viac. Niečo taliansky. Je to konzumovateľné. Muy to bene. Takže akurát som dovaril svoje ňoky pomodoro. Show bola celkom dobrá. Mal som z toho dobrý pocit. Ľuďom vyzeralo, že chutilo. Vynikajúce to bolo. Odporúčame. Spektakulárne dobré. Extrémne dobré. Takže som rád. Sedíme tu teraz... ďakujem. Sedíme tu teraz vonku na... Čo to sú? Stoli so stoličkami, ideme vyskúšať teda lavice so stolmi a ideme vyskúšať, čo ponúkajú košické vegánske hody, teda stánky a NGO.
poviem ti to, keď chceš. Hovor. Zistili sme v prieskume, čo sme spravili, že najlepšia vec z týchto sladkostí tam v stánku talentov je maková štrudla s višňami a škoricové osie hniezdo. Geniálne, odporúčame s Markusom, Lukáš musí ochutnať. A práve prichádza burger. Pán burger? Pán burger, ale došla cicero batatová zmes, takže je so seitanom. No, tak si kačkou, to vybavilo. S pekovou kačkou. S pekovou kačkou. Dochádza im to tu, to ale toto musíš ochutnať, to je dobre. Tieto picovo slané zatočené veci sú vymakané, fakt dobre. Takže po sladkých koláčikoch a picových slimačikoch som sa rozhodol vyskúšať tento hodový výtvor od Bistro Tabačka. Je to lokša, fejková kačica a červená kapustová pasta. Pizza, pasta. Tutti bene. Because when she ran out of departments, she even showed me the mailroom. This is our mailroom department. Then I found Ingrid. You have to make something provocative or controversial or gimmicky or sexy. Akurát prebieha premietanie filmu Which You Get It. Sme niekde medzi Levočou a Popradom. Akorát sme vyrazili na cestu domov. Ako isto vidíš, sme zase v Plechovom pri Bližovodle. Nedokončil som tú recenziu tých chlebov a natierok, alebo aj tej husaciny. Husacina bola veľmi dobrá, textúra teda veľmi dobrá. Texturované to bolo naozaj na úrovni, že to fejkové meso malo vlákna a malo dokonca aj tú kožu s takými tými ďobkami na sebe, čo vyzeralo naozaj dobre, ale nebola upečená. Ten vršok nebol proste chrumkavý, takže... In 5.9 km, turn right on 536. OK. Nebolo to chrumkavé, takže to trošku bolo také celé mokré a keď si to začal žuť, tak to bolo to cítiť, že to je proste fejkové meso. Ale tá kapustová pasta, ktorá... Ja osobne by som ocenil možno tú strúhanú kapustu trošku viac, ale keď to máš robené v také paste, tak sa s tým dajú robiť také krajšie gastronomické zdobenia, čo som si, čo aj oni sa teda snažili, robili tam taký pásik, na tom vyzeralo to celkom v pohode a tá lokša bola vynikajúco omastená, naozaj jedna z najchudnejších lokší, čo som mal asi za, asi všeobecne, čo som mal, naozaj fakt dobrá. Ty si mal niečo zaujímavé na hodoch, Markus? Mal som fantastické osie hniezda, škoricové, úplne mega brutál, tak teraz ja môžem povedať, že najlepšie osie hniezdo, aké som mal, úplne bolo až karamelové, fantastické, dobre bolo aj kakaové, mám rád kakao. A celkom dobre burrito, samozrejme chýbala tam paradajka, ale ináč bolo chuťovo dobre, som bol spokojný celkom. A ďalej fantastické ňuky. Takže som sa najedol. A ešte jasné koložvárska, to bola úplne topka. Hej, úplne posledné jedlo, ktoré sme mali backstage a bolo myslím, že posledné zo svojho druhu. A teda posledný kus zo svojho druhu. To bola koložvárska kapusta. Čo je viac menej prekladaná ryža, mleté meso v origináli, kapusta, smotana a taký mix smotany a tvarohu. A bolo to naozaj na úrovni, teraz som to neviem prečo, som to zacítil vo vzduchu, asi mi mozog pracuje. Mám taký flashback. Hej, mám taký flashback chuťový na jazyku. A bolo to veľmi dobre, lebo to nebolo z texturovaného sojového proteínu, ale čo tam bolo, tempeh a udené tofu. Bolo to také trošku zaujímavejšie. A bolo to také krémové, nebolo to vôbec suché. A bolo to pekne zapečené zo spodu aj z vrchu. A ten vrch bol taký chrumkavý. Bolo to very tasty. Čo sa týka samotných hodov, tak... 36. Sklápneš už? Naše kuchárske show boli úspešné.
Mali sme divákov a ľuďom jedla chutili, takže myslím, že obaja sme spokojní v tomto smere, akurát trošku to naberanie bol problém, ale nakoniec sme to zvládli, ty si sa obslúžil sám, aj teda ľudí si obslúžil. Hlavne, že boli spokojné, že im to chutilo. Mne teraz napadlo, že ja som nemal to guláš. Fuck. Ale úplne, že vážne som nemal to guláš. So sad. Ale tak namerím ti ho na budúce.